No však tak. Nie, počkaj, padá mi mikrofón. Continue. Bím. Čo sa dialo? Ok, ja si musím vyskočiť z tohto, že? To aké mám vlásky? Nemám moc volium na tej hlave. Ježiš, no to zaboja zase toto. Ok, napravím sa. Dám si mikrofón pred seba, nech ma pekne počuť. Dala som start recording, že? Myslím, že hej. Hej, ale ešte sa pozriem. Aha, ale som bude ďalší. Niekde vylezie Kristus, pamätám. Neviem skáde presne, ale viem, že niekde to bude. Ujo. Ujo. Čo bolo? Hovno padlo. Ježe, on skočil zase. Intro zasa! To bol svoj. Saving, už ide. Už to ide bude. A vybíja sa im baterka, to vôbec nie je dobré. Ja. Nekašli mi tu. Spev. Nereálne to odišlo niekam do hrdla, to je môj krík. Bolelo ma dneska ráno hrdlo. Dneska ráno som sa zobudila s bolesťou hrdla. A toto mi neprospieva. No. Schodníky boli tam tým smerom. Bežím za schodníkmi. Schodníky sú cesta. Schodíky sú cesta. Nepozerám sa za seba. Kde sú tie schodíky? Kde sú moje schodíky? Do piči. Nie, nevybíjaj sa. Ja ťa... Amen, Kristus, prosím, lebo ty, ak sa vybiješ, tak on je po mne. Nie, nie, nie. On má schodíky. Nie. Nie, ja nevidím. Ježiš. Ježiš. Ale prosím ťa. Nie, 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 nie. Hore, hore, hore. Miles, nie. Že on nič nevie. Millward. Už sa savingujeme. Aha. Tvoja mama. Čo ti jebe? On ma zamkol? Au. Ježišmaria! Čo som si mala vycúcať z prsta, skade dojdeš? Ešte sa ti vysielalo. Toto hľadám si ťa. Musím si ospraviť, že som dá som ešte tým nemá. Moja rodina podľa mňa milé. Neviem, kam bežím. Usudzujem, že bežím správne. Ja bežala som správne. Dúfam, že tam nebola žiadna baterka, ktorú som nechala, alebo ak áno, zabijem sa. In game. V Minecrafte. Nemám baterky. No usudzujem, že teraz sa deje niečo dôležité.
ešte si užíme ručičky z rúža. Ten malíček má taký nechutný rúžový. Mne by zaujímalo, odkiaľ ten Father Martin zobral toľko krvi. Ježiš, nie, toto bude tá scénka. Prisahám Bohu, ak zajebem ešte raz, že nie, toto bude tá scénka. Toto je tá legendárna scénka. Toto je Drž piču Sára z minulosti. Ja už nemôžem toto počúvať, ja mám zachrypnutý hlas, už mi z toho jebe. Ešte raz poviem, že toto je tá scénka, ja už to nemôžem dávať ani tých nerdovských vyjebaných emoji, pretože toto už je moc. Prestaň! Kedy budeme utekať, myslím. Paterka. Ako v živote chceme baterka. Tu bola niekde, že prosím, pamätáš si tu niekde baterku? Lebo ja mám pocit, že ja si tu pamätám baterku, ale už neviem kde. Aha, to sú spisy. Mohol si... Aha, počkaj. To som povedal, že mohol si mať baterku, ale ty... Hej, teraz ide tá scénka legendárna, myslím. Kedy bude... Kedy pôjdeme na výlet za Ryškom. Máš jednu úlohu. Vyskoč na tú posteľ. Ďakujem. Baterku! No, to je ono. Wants meat? What the fuck? Ja som mal zatvoriť dvere. Myslíš? Fakt? Skoč! Ball Rider, dopserte sa všetci z Ball Ridera. Hihiu. Čo? Práve stalo. Chytil sa. Excuse me? Aha, tak to nebola ešte Ryško scénka. Never mind. Bola to Ryško scénka. Sleduj ma. Sleduj ma. Ja môžem všetko. I want my money? Vážne peniaze teraz niekto rieši v tejto hre? Tak ma pusti! Ryško! Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? His witness or whatever. You must be exhausted. Fun fact, tento ujo je plešatý kvôli tomu, že mu zložila, jak sa volá to? Skartovačka a papier vlasy. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times. Prečítajte si komiksy sú veľmi dobré. Zistíte veľa vecí. Veľmi veľa vecí. Ale samozrejme, nečítajte komiksy teraz. Teraz čítajte toho video. Haha. I love the mountain air. You want to head out? Heal. Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. I'm in no hurry. No? All right.
Nose to the grindstone, I like that. Okay then, alright. Tak, teraz sa ma nasmiať. Ha, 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 ha. Ináč počúvaj, ja som kúkala také tie v Outlast, vieš čo myslím? A zistila som, že niekoľko Američok použilo tie isté klipy z nejakého videa, neviem odkiaľ sa zobrali, ale všetky mali zazumované takto a kúkali mu na riť. A ja neviem, že prečo. A šachtička s krvičkou. Prečo Father Martin vedel, kade pôjdeme? Prečo Father Martin vedel? Father Martin je Boh. Father. Prečo je tu zase štanka? Asi to má byť nejaký radiátor, ale ja tomu nedôverujem. Truth be told, I was just tired of licking my own stairs. Mňa by zaujímalo, či túto scénku budem potom musieť cenzurovať, alebo nie. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. Or just preskočte potom na nejakú sekundu videa, ktorú tam asi dám, ak to moje edit skilly dovolia, pretože budú sa papkať prstíchy. No, tak sa začíme na chvíľu. No tak okej, tak nie. No, sme preberence. I'm a bit worried Čo sa how much štanka na zemi? time you've been spending with Father Martin. I know. I hope you haven't been letting him confuse you with all this Akože holier than thou. došiel mi môj šťankový monster. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. Než prečo má on to rúško, keď však u neho sa nemôže dobre dýchať, akože oceňujem ten dizajn postavy, ale God died with the gold standard. We're on to a ale on more to rúško fakt nepotrebuje. You have to rob Paul to pay Však- Peter. There's no other Dobre, way. warning pre prstíky. Murder Potom. is the Som simplest dávala thing, jeden. but what happens Ježiš, when tie all is mravčeky. gone? Ja sa čudujem, že sa netopia tie v štanke. Sometimes it becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. Krivka. To make you Ale oceňujem tú kamerku proste. believe. You paying attention? Don't pass out on me. There's so much for you to absorb. Ja neviem, aj tak mi príde najviac tá insane časť na ňom, že má to rúško, ktoré mu prekrýva iba ten nos. O nejakí ľudia, ktorí cez koronu We made it. dávali to rúško pod nos, This čo myslím, thing. ale on má proste na nose a už to ignoruje. Kostičky. Ja, jasné. To je referencia na komiks. Ožívať Mišo! Aha. Jak som sa vytrpla, vidíš? Teraz sa zgrca. Na mravčeky. Mravčeky má úplne ignor. Mravčekov je to uprdele. Baterka? Toto... Dobre, ale ľudia v tejto hre sú dobre dehydrovaní, lebo ak máš takúto žltú šťanku, tak je s tebou fakt niečo zlé. Hlavne. Si neumýva, to musí byť hrdzavé. Lili, jak keramika zhrdzavie? Normálne. Keramika vie zhrdzavieť? Fakt? Však aj umývadlo ti zhrdzavie. A umývadlo je z toho istého, čo pislár. Ty si niekedy videla hrdzavé umývadlo? Hej? Umývadla hrdzavejú. Čo? Však vždycky pri kohútiku a na tých horných častiach, kde sa tá voda stane. Fuj, prečo to má aj tu už? Slniečka tam majú. Čo to tu prísne? Sure. They can control it. And you can't control it. Nobody. He'll find you. He'll kill you. He's coming now. Trigger! No, ty si strašne mimo. I see what's happening. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention. Au. Povedal som, že mu to bolo do rozkroku, ale on už rozkrok nemá.
Čo si napísal? Mne ľúto, proste nemá prstíky. Ale ináč, jak povedal, že má vzadu ten, neviem, ak si počúvala, ak sme chceli to Outlast video, ale keď má... Nie, ešte nevychádzaj! Nevychádzaj. Kde mám titulky? Fuj! Nie, teraz sem prst nevyťahuj! Tvoja mama. Hej, lebo som mi jebol z toho. Mizuki. Hopity, skupity. S mojou nulovou baterkou. Hop. Šikovný. Baterka, prosím. Niekde, hoci kde. Fakt je mi jedno kde. Nie. Miško, počúvaj ma. Miško. Hej, že som sa tu s ním točila minulé. Toto kde sme? Ja aj tu rozbodal hen toho. Kam to bod? Nie, to není on. To je ďalší. Nekričte. To sú strašní bonzáci. Opäť sme zasa tu. Kam bežím? Absolútne nikam. Miško, ale nemá kondičku. Chuchu. Kokotko. Nie! Čo robíš? On je jebnutý. Tak ti treba, že máš odseknuté prsty, lebo práve sme videli Mouseové telo, ak padlo. No počkaj, to si potrebujem na zozname potom, lebo myslím, že tam nemal tú hlavu, ak je ten meme z toho. Meme je z toho, meme. Meme, mimi. Aj to vyražné, že? Ľudko. Poď sa naháňať. Tak sa nepodnaháňam, lebo ja fakt nevidím nič. Ja vlastne pa ulička. Ríško, jebkaj na to. Hey, nobody likes a quitter. Čo? On ma fakt nechal? Dobrý, Ríško, dobrý. Dobrý chlapec. Aj keď nám zobral prstíky. Občas prstíky nepotrebuješ. Dobre, ale to je troška problém, lebo ja potom mohol obehnúť. Where are the survivors? Myslím, že tvoja mama je survival. Potom, čo porodila teba. I mean, chum. Hop! Hop som povedala! Tak nebude hop. Ty, ak sa ešte raz zasekneš, tak ťa nechám zabiť. No si nič nezaslúžiš, keď sa budeš zasekávať. Skúsiť som to musela, hej. Šmík, šmuk. Trošku začínam pamätať. Pojeb sa, Ríško. Aj tak na to nemáš kapacitu. On to fakt niečo robí. Nekrič! Ej, nečudujem, že ho tam rodina nechala v tomto poslednom šialenstve, keď kričí. Tak skončí môj ujo. Tohle. A
Aj ty potom. Ježiš. Dokrát to vycenzurovalo to. No, never mind. Hlavne, že z hajzliky pozerá. Na hajzliku by ma rád videl určite, Liško. Yeah. I should have got his feet first. Fara. No mohol si. 1. 2. Vychádzame? Let's teach you the 7 habits of highly eviscerated people. Nevedia, že ma môže takto chytiť. To sa mi ešte nestalo. To bude tak kvalitné video. Každý podľa mňa veľmi rád bude kúkať takéto videá. Habits of highly eviscerated. Kde sme? Tu sme už boli? Kde sme a prečo tu sme? Vonku pekne prší. ASMR. Pixelov! Dobre, a dosť! Advanced humor zasa. To nič, takže musíme ísť hlavnými dverami, čo je nebezpečné troška. Odkiaľ podľa teba vyjde? Som vypadla z týchto hajzlov, ne? Prosím, nechod sem. Prosím, nechod sem. Prosím, nechod sem. Ja som kraušnutá. Strašne nahlasen Mile. Už je Mile. Už není Miles, už je Mile. Strašne dýchčí. No. Liško, nie. Niečo otvoril. Liško, ja viem, že ty si vyštudoval doktorát, ale fakt kašle na to. Ja neviem, aký doktora si vyštudoval, kde sa naučil, že kráť prsty je normálne, ale... Čo sa práve stalo? Dobre, neviem, čo sa stalo, ale beriem to pozitívne. Myslím, že rovno keď sme zobrali ten kľúč. Hej. Počkaj, shit, to som nechcela. Trošku problém. Liško, poď sa naháňať, prosím ťa, lebo...
Lebo ináč tento romaník nepôjde. Poď s nožničkami. Si normálny? Stojím pred tebou. Budem sa tváriť, že je postihnutý a nevie otvárať dvere, okej? On príde. Ja tomu verím. No musíme dať chvíľu času. A little while later. Neviem, čo zaujímavé v dokumentoch. Aha, niečo som tu mala. Rix Rager. One eternity later. Dobre. Už sme to čítali. Dobre, Ríško, poď sa naháňať. Lebo očividne je to jediná vec, čo dokážeš. Neviem, prečo si rýchly, keď si doslal doktor. Prosím, čo ťa to. Zatvoríme za sebou, kamarátsky. Uhy. Ha. Dobre. Nie. Ale ináč, on sa vie aspoň obrániť, Miles. To je ten Waylon, ktorý je absolútne padný. Kamerka, prosím, kamerka. Vyčadi tú kameru. Ja viem, že sa spamätávaš z traumy, ale... Nie, počkej. Yes! How to make triggers use. Step 1. Squeeze. Trager juice. Trager. Spapám ťa, Trager. Ťa vycucám. Ale reálne on je aký atletický za to, že došiel o prsty proste. Fuj, vieš, koľkých infekcií sa musí chytať, koľko plesnivých miest aj s tými jeho odrbanými prstami. Na takomto mieste sa akože nečujem, že ho to netrápi. Myslím, že ho to trápi, len myslím, že nemá na výber. Ale pozri, ak sa väčšina jeho fotiek proste popraskaných, to podľa mňa proste foreshadowing.